Problémy s obnovou starého cestného mosta v Trenčíne sa prehlbujú. Novozriadený regionálny úrad pre územné plánovanie zrušil rozhodnutie trenčianskej radnice k pripravovanej oprave. Regionálny úrad našiel pochybenia v konaní mestského stavebného úradu, nariadil ich nápravu. Obnovu premostenia ponad váh žiadajú Trenčania už dlhé roky. Sľúbili im ju pred 9 rokmi. Nové termíny sa najnovšie spájajú až s rokom 2027. Jedna zo zásadných vecí je, že stavebný úrad nevydal rozhodnutie na základe alebo po vydaní záväzného stanoviska niektorých príslušných orgánov. Hygiena, úsek ochrany životného prostredia. Bez týchto vecí nie je možné toto rozhodnutie pustiť ďalej. Toto rozhodnutie rešpektujeme. Stavebný úrad urobil chyby. V každom prípade teda bude nasledovať nové územné konanie a pracovničky stavebného úradu boli napomenuté a poučené, aby sa podobných pochybení vyvarovali.